Dobrý deň, vitajte v našej letnej cukrárni. Spoločne si dnes pripravíme tento svieži, nepečený mangový mús. Poďme si očistiť mango ako základ na náš mangový mús. Najskôr ho zrežeme okolo kôstky. Je vhodnejšie vyberať si mäkšie ovocie. Ošúpeme. A nakrájame na kúsky. Budeme potrebovať okolo 400 g ovocia, čo môže byť jedno väčšie alebo dve menšie manga. Keď máme mango nakrájané, rozmixujeme ho na hladké pyré. Aby sme mangovú chuť ešte zvýraznili, pridáme aj sušené mango. Pyré máme hotové, môžeme sa pustiť do prípravy músu. Mascarpone spolu so smotanou na šľahanie vyšľaháme do tuha. Mús osladíme práškovým cukrom. Šľaháme najskôr na nižších otáčkach a keď sa zmes spojí, došľaháme na vysokých. Pridáme mangové pyré a zašľaháme. Krém ešte párkrát ručne premiešame, aby sme tam nemali žiadne biele miesta. Prelejeme ho do cukrárskeho vrecka bez špičky. Na cukrárskom vrecku odstrihneme väčší otvor a krémom naplníme pripravené poháriky. Poháriky necháme pár hodín stuhnúť v chladničke a zatiaľ si pripravíme mangový šalátik. Na mangový šalátik opäť očistíme a nakrájame mango, tentokrát na drobné kocky. Očistíme a nakrájame si polovicu ananásu. Vyrežeme stred, dužina je tam vlásočnatá. Mne sa ananás najlepšie krája pomocou zúbkovaného noža. Prilejeme med. A pridáme citrónovú šťavu. Šalátik premiešame. A ochutíme ho metou.
svieži letný šalátik máme hotový. Môžeme ním dodekorovať stuhnuté músy. Tieto svieže letné mangové mús poháre máme hotové. Môžeme sa do nich pustiť. Prajem vám dobrú chuť. Prihláste sa na odber nášho YouTube kanálu, nájdete tam tento a ďalšie skvelé recepty.